Prekvíruje sa. Robia prehliadky. Kto? Zelenomyský notár, žandári a pančucha s ním. A ten by vás zožral odtedy, čo ste ho prichytili na hroznách. Ak máš čosi, schovaj. Nemám čo schovávať. Iba ak tie 4 deti. No, ako myslíš? A ja idem. Čo chvíľa sú tu? Maminka, nemám niečo schovať. Synáčik môj, nemajú nám čo brať. No a víno? Ani toho nemáme na zvyš. Už aj idú. Ach, Bože. Kristýna Habčová, ukáž všetko, čo kde máš ukryté. Nemám čo ukrývať. Poďme do Prešovne. Koľko máš vína? 9 okovov. No, nevravel som. 9 okovov. Veľa. Pán notár, je to veľa na 4 deti? Nie, toľko môžete mať. Tu má zemiaky, bumburica, pazuľa, ovocie, hrniec husacej masti, no, to je moc. Poďme už, to nie je veľa. Páni, ešte napojed. Chlapče, daj rebrík. Tam nič nie je, len klásky. Poďte, páni, hore. Uvidíte, čo je tu bumburica, pazuľa, ovocie, hrniec husacej masti, no, to je moc. Poďme už, to nie je veľa. Páni, ešte napojed. Chlapče, daj rebrík. Tam nič nie je, len klásky. Poďte, páni, hore. Uvidíte, čo je tu zbožia. Moja nemá. Zatrnulé ucho. Počkaj, pekný. Neujdeš. Dýchaš len potiaľ, kým sa mi vráti muž. Poď sem, chlapec. Ukáž ucho. Tu máte 50 a choďte s tým doktorovi. Zašijem mu tvár. Nechajte si to. No vy choďte. Ak lásky sú vaše, ja vám verím. Poďme, páni. Marhatý pančucha.